Nasledujúci videoblog by som chcel venovať občanom Slovenska na 26 rokov a hlavne všetkým dospelákom. Milí dospeláci, určite pozorujete, že naši študenti a vysokoškoláci robia protikorupčné pochody, robia petíciu. Aj najbližší pondelok 25. septembra o 17. opäť pôjdeme do ulic. Pozorujem jednu vec, že my dospeláci im radi držíme palce, tešíme sa z toho, že konečne to niekto rieši za nás, tak ako v roku 89 znova začali študenti boj za lepšie Slovensko. Chcem ale vyjadriť jednu myšlienku. Ja si myslím totiž to, že nestačí, aby sme im držali palce, že nestačí to, aby sme čakali, že po tých pochodoch a po tej ich iniciatíve sa ministri a vláda a predstavitelia krajiny umúdria a už začnú všetko robiť transparentne a začnú konať proti korupcii. Nie. Tá miera korupcie, klientelizmu a šafarenia s verejnými zdrojmi je priamo úmerná našej občianskej aktivite. Pokiaľ my nezačneme oveľa viac byť iniciatívni, nezačneme oveľa viac kontrolovať to, čo robia na tých ministerstvách, pokiaľ proste im nedáme dýchať, kým sa všetko nenastaví tak systémov, aby sa riziko tej korupcie maximálne znížilo, pokiaľ celý tento zápas sa nestane aj našou vecou, pokiaľ budeme len na niečo čakať, tak sa to nezmení. Takže nielen fandíme vysokoškolákom a stredoškolákom, ale pridajme sa k ním, uchopme to ako našu vec, všetci dospeláci, a môžeme spolu naozaj takto zakročiť proti korupcii a takto si môžeme naozaj vydúpať zmenu. Takže prídite 25.